Počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Lucia Osvaldová a mojim dnešným hosťom je bezpečnostný analytik a odborník na hybridné hrozby Viktor Brajner. Dobrý deň, vítajte na štúdiu Denníka N. Dobrý deň, prajem. Od atentátu na premiéra Roberta Fica uplynul už týždeň. Čo ste sa za ten týždeň naučili nové o Slovensku a o jeho bezpečnosti? Na túto otázku sa dá odpovedať naozaj rôznymi spôsobmi. Veľa vecí ma neprekvapilo. Napriek tomu, že mnohí ľudia ostali šokovaní tým, že sa nenávisť z online priestoru alebo tá nenávisť, ktorá tu jednoducho nejakým spôsobom sa preliala do politiky alebo do politickej mobilizácie, nakoniec sa nejako materializovala práve útokom na premiéra. Toto ma až tak neprekvapilo, pretože keď si zanalizujeme tú situáciu, ktorú tu máme, alebo to prostredie v online priestore, ale aj v tej našej hlavnoprúdovej politike, tak nenávistie, alebo teda šírenie konšpirácií, dezinformácií, ktoré nejakým spôsobom podporujú tú nenávisť v ľuďoch voči nejakým názorovým alebo politickým oponentom, tak toto sa tu naozaj stalo mainstreamom. Druhým dýchom dodám, že je absolútne neakceptovateľné, že niekto spáchal atentát na premiéra a politické násilie jednoducho nepatrí do civilizovanej demokratickej spoločnosti. Ale jedna vec je odsúdiť to morálne, druhá vec je dívať sa na to ako analytik, dívať sa na to vecne a jednoducho zhodnotiť tú situáciu, ktorú sme tu politicko a komunikačne mali posledné roky. Tak to poďme zhodnotiť. Vy ste expert na hybridné hrozby. Len tak v krátkosti pre poslucháčov skúsme zadefinovať, čo sú to hybridné hrozby a skúsme to aj povedať v tom kontexte, že aký súvis vy vidíte medzi tým atentátom v Handlovej a tej téme, ktorej sa expertne venujete. Hybridné hrozby sú také slovné spojenie, ktoré sa v posledných rokoch skloňuje príliš často, ale veľmi málo ľudí naozaj vie, čo to znamená. Vo svete, ktorý je poskladaný z krajín alebo zo štátov, každý z tých štátov má nejaký záujem rozširovať svoj vplyv, penetrovať trhy a nejakým spôsobom zväčšovať svoj dosah na tých svojich partnerov, priateľov alebo nepriateľov. Hybridné hrozby, alebo teda hybridné pôsobenie, to je vlastne pôsobenie pod prahom horúcej vojny. Čiže keď nejaká krajina chce získať kontrolu nad inou krajinou, tak ju vojensky napadne. To je taká tá tradičná predstava. Ale čo ak ju vojensky napadnúť nemôže, alebo nevie, nemá na to peniaze, prostriedky a nemôže to napríklad urobiť z politických dôvodov, napríklad, že sme my alebo iné krajiny súčasťou Severoatlantickej aliancie, ktorá je chránená tým spoločným obranným dážnikom, tak to robí práve takými podprahovými aktivitami, ktoré môžeme všeobecne nazvať hybridné hrozby. Ekonomický vplyv, informačný vplyv, alebo teda informačná manipulácia obyvateľov v cieľovej krajine, tu rôzne druhy lobbingu, energetická politika, všetky možné spôsoby, ktoré tá daná krajina dokáže, ktorými dokáže v tej cieľovej krajine vyvíjať politický vplyv. U nás máme naozaj, že celý ten diapázon tých hrozieb môžeme menovať a tá najviditeľnejšia z nich, ten pomyselný ľadovec, ktorý trčí z mora, sú práve informačné operácie, šírenie dezinformácií, manipulácia verejnej mienky. A aký súvis teda vidíte medzi tým atentátom v Handlovej a tými hybridnými hrozbami? Ťažko povedať, stále sa musíte dívať na toho aktéra. My o tom aktérovi vieme zatiaľ len málo, vieme o jeho motivácii, o jeho pozadí iba z tých médií. Nevieme, či mal nejaké prepojenie na nejakého štátneho aktéra, alebo nemal. Ja akože nič nenasvedčuje tomu, že by mal. Všetko nasvedčuje práve tomu opaku, že sa jednalo o osamelého vlka, čiže útočníka, ktorý ostal pod radarom bezpečnostných služieb alebo teda bezpečnostného aparátu a nebolo možné ho vystopovať. Čiže pokiaľ nemáme nejaké indície a z otvorených zdrojov takéto indície zatiaľ nemáme, tak nedá sa povedať, že by mal nejaký priamy súvis práve s hybridným pôsobením cudzích štátnych aktérov na Slovensku. Keď už sme spomínali tie bezpečnostné zložky, z vášho hľadiska, v čom najviac podľa vás zlyhali? No, ak sa samozrejme nedá sa vylúčiť to, že niekto fyzicky zaútočí na akéhokoľvek ústavného činiteľa.
Minimálne ten radar mal tým zodpovedným svietiť vtedy, keď vrah, ktorý vraždil na Zámockej, si najprv svoju zbraň pomyselne namieril na premiéra Hegera. Jednoducho kvôli tomu, že sa k nemu nedokázal dostať, alebo toho vtedy premiéra nejakým spôsobom nedokázal stihnúť doma, tak zmenil ten cieľ. A nechal si, alebo teda ten cieľ vyhodnotil ako zložitý a teda išiel na cieľ, ktorý bol ľahko dostupný, dvaja chlapci pred barom. A vtedy mali práve tie bezpečnostné zložky naozaj zostriť zrak a zmeniť tú paradigmu toho prístupu, akým oni pristupujú vlastne k ochrane ústavných činiteľov. Druhý aspekt je taký, že my naozaj na Slovensku máme takéto povedomie, že žijeme v mimoriadne bezpečnej krajine, čo je teda do veľkej míry pravda. Ale nesmieme tiež zabúdať na to, že sme členom alebo súčasťou nejakého širšieho spoločenstva, a tie hrozby sa jednoducho prelievajú z krajiny do krajiny a dôraz by sme mali klásť aj na to, že v Ukrajine prebieha horúci konflikt. A ten sa môže už v nejakej forme priliať aj ku nám. Že nie je to len o ochrane ústavných činiteľov, je to aj o zvýšenie ochrane mäkkých cieľov, že vlastne týždeň predtým necelý sme tu mali výhrážky bombovými útokmi školám. A my dneska vieme, že tieto ciele akože nejakým spôsobom nechránime. A to je práve toto rozmýšľanie o tom, že my v našej krajine asi nie sme pre takéto útoky alebo pre takýchto aktérov zaujímaví, takže asi sa nám nič stať nemôže. No, akože začíname sa presviečať práve o opaku. Ja by som sa nechcel naozaj dožiť toho, že znovu podceníme tieto hrozby a nedaj Bože by došlo k nejakému útoku, pri ktorom môžu prísť o život alebo byť poškodení na zdraví aj nejaká väčšia skupina ľudí na Slovensku. Tak ako sme to videli napríklad v Česku a v útoku na filozofickú fakultu. Napríklad, aj keď tam znovu išlo o toho osamelého vlka, ja sa skôr bavím o tom, že čo dokážu ten bezpečnostný aparát v spolupráci s zahraničnými službami aktívne monitorovať, pretože nedá sa na 100% vylúčiť, že takýto útok sa stane. Nedá sa vylúčiť, že takýto človek, ktorý sa hýbe pod radarom služieba, nejakým spôsobom nevykazuje známky toho, že chystá nejaký útok, že jednoducho ho dokáže aj vykonať. Len nie je to iba otázka zabezpečenia zo strany štátu, je to aj otázka výchovy alebo teda pripravenosti tých jednotlivých mäkkých cieľov, napríklad tých samotných škôl, aby vedeli, akým spôsobom majú zabezpečiť nejaký bežný chod, lebo nemôže sa stať, že prídete do nejakej základnej školy a o vchodové dvere si upratovačka opiera vedro a sú otvorené proste 2 hodiny denne. Je to nonsens. Čiže nejaké úplne základné návyky objektovej bezpečnosti a takisto bez obáv a pokojne by sme si mali hovoriť, že ako sa správať, ak sa napríklad útočník dostane do budovy. Že ako viete maximalizovať svoje alebo tú stratégiu prežitia v takejto situácii. Toto sa nedeje a malo by sa. To je téma na ďalší rozhovor, ale teraz sa ešte vráťme k tomu atentátu, pretože vyšetrovatelia pracujú aj s verziou, že teda ten atentátnik mal aj komplicov. Odvíjajú sa tieto teórie od toho, že len pár hodín po útoku mu bol zmazaný profil na Facebooku. Spoločnosť Meta už ale uviedla, že jeho profil sama zmazala a nie je za tým žiadna ďalšia osoba. Je bežné, že sociálne siete takýmto štýlom reagujú pri takýchto konfliktoch a takýchto incidentoch? No mňa na tomto prípade zaujala úplne iná vec. My sa tu bavíme niekoľko rokov o tom, že spoločnosť Facebook nejakým spôsobom nedokáže vyhodnotiť šírenie dezinformácií, šírenie ruskej propagandy na Facebooku. A my dneska vieme podľa proste plejády kvantitatívnych analýz povedať, že Facebook je tou hlavnou tým semenišťom šírenia ruskej propagandy na Slovensku a toho vojenského vplývania na mysle a srdcia ľudí na Slovensku. Ale stane sa takýto útok na premiéra a Meta stiahne účet útočníka skôr, ako sa na ňo dokáže pozrieť Slovenská informačná služba. To, či tá služba niečo našla alebo nenašla, to vie iba ona. A teda ľudia, ktorí sú okolo vyšetrovania, asi zrejme na tých najvyšších postoch vlády.
Ale tá skutočnosť, že Meta to urobila skôr ako naša hlavná spravodajská služba, hovorí presne o tom, že tá sociálna sieť alebo tá korporácia pozná naozaj výnimočne dobre ten slovenský informačný priestor na tej vlastnej platforme. A treba povedať, že aj v kontexte pokusu o atentát na premiéra, najvirálnejšie kanály, alebo jedny z tých najvirálnejších kanálov sú napríklad aj tí motorkári Slovenska, ktorí sú akože z otvorených zdrojov dneska už úplne jasne prepojení na rúskú spravodajskú službu, na tých motorkárov rúských, tých nočných vlkov, ktorí sú na rôznych sankčných zoznamoch, koniec koncov aj ten náš, ten líder tej slovenskej skupiny bol tiež na sankčnom zozname Európskej únie, kým sme nevyrokovali, že z neho pôjde dole. A Meta o tom vie. A napriek tomu táto skupina má proste, že gigantický dosah. A to je proste už zrejme asi aj diskusia na inú tému, že jednoducho tá skupina má od sociálnej siete algoritmicky násobne vyšší dosah, ako by kedykoľvek mohla mať. Veď oni sú na rovnakej úrovni, ako sú, ja neviem, ústavní činitelia, pani prezidentka, premiér, rôzni iní politickí akože hráči. A toto je nejaká akože motorkárska skupina. Prečo? Toto ma na tom zaujalo, že Meta veľmi dobre pozná presne tie naše pomery. Ale teda inokedy nereaguje a teraz zareagovala rýchlo. Ona môže, tá Meta reaguje ako chce. Takže my na ňu nemáme žiadne páky. Máme nejakých dvoch ľudí, ktorí sedia vo Varšave na oddelení PR, ktorí riešia podnety zo strany vládnych predstaviteľov. To znamená, že ja neviem, máme tu povedzme takúto situáciu ako pred týždňom, tak tam sedia dvaja ľudia, na ktorých svoj vôli de facto záleží, akým spôsobom bude platforma reagovať. Hej, ona tu nemá kancelárie, neplatí tu dane a nejakým iným spôsobom nedokážeme vymôcť od nej proste ten compliance, tú spoluprácu. Nech sa už jedná, ja neviem, o volebné podvody alebo o čokoľvek iné. Ja nehovorím, že ona, tá sieť potom nereaguje na tie podnety. Ale nemáme žiadne páky, ako by sme tú ich reakciu mohli vynútiť. Len pár hodín po atentáte sa na dezinformačných kanáloch začala šíriť fotografia občianskeho preukazu páchateľa alebo video, ktoré bolo natočené, predpokladáme, že na policajnej stanici. Vás to prekvapilo, že takto rýchlo dokázali dezinformačné kanály zareagovať? Ani v najmenšom. My už dneska vieme, že dezinformačné kanály alebo tá samozvaná spravodajská alternatíva je mimoriadne dobre prepojená aj so zložkami štátu, so zbrojenými zložkami. Takisto by ma vôbec neprekvapilo, ak by to video bolo preniklo práve buď z oblasti alebo teda od polície. Vôbec by ma nebolo prekvapilo, ak by to video bolo preniklo do tej dezinformačnej scény práve z prostredia polície, ale zrejme, že sa jedná o prostredie tých ľudí, ktorí mali na starost bezpečnosť premiéra. Neviem, kto to bol, ale proste boli to štátne zložky, boli to zložky, ktoré mali v správe alebo jednoducho v custody, neviem, ako to povedať po slovensky, toho útočníka. A je to absolútne nepripustné. Akože napriek tomu, že sa jedná ohavný a odsúdenia hodný čin, aj páchateľ má svoje práva. Áno? A toto je v tejto rovine, to treba jednoducho okamžite odsúdiť. A zase na druhej strane to jasne ukazuje, že tá prepojenosť medzi tou dezinformačnou scénou a zložkami štátu je dnes už naozaj na úrovni úzkej spolupráce. A ešte skúsim to zaramcovať inak. Dneska sa vlastne už dívame na úplnú normalizáciu toho, čo ešte pár rokov dozadu bolo vnímané ako toxická nejaká akože spolupráca, kde verejne činné osoby, nebolo to úplne v ich záujme sa spájať s takýmito mediálnymi projektami. Dneska nie len, že je to úplný štandard, nie len, že vládni politici chodia na rozhovory do takýchto médií, ale už aj zástupcovia tých samotných médií sedia vo vláde. Čiže tá penetrácia je absolútna a preto sa vôbec nečudujem, že takéto informácie, občiansky preukaz alebo to video, ktoré bolo natočené útočníkovi, sa dostalo do tej samozvanej alternatívy skôr ako napríklad ku vám.
K tomu sa ešte dostaneme, ale čo sa týka tých dezinformácií, tak my sme to potom atentáte videli, že sa šírili rôzne informácie, napríklad, že páchateľom je členom Progresívneho Slovenska, čo nebola pravda. Taktiež bola snaha prepájať páchateľa s Ukrajincami, s tým, že atentát na premiéra bol spáchaný preto, lebo Robert Fico odmietol ďalej podporovať vojenskú pomoc Ukrajine. V zahraničí sa zase šírilo, že ten atentát je spojený s tým, že Robert Fico vyhlásil, že nepodporí tú pripravovanú zmluvu, pandemickú zmluvu z WHO. Je toto, všetky tie dezinformácie, ktoré som teraz vymenovala, je to spôsob ruskej propagandy? Ruská propaganda, tak ako každá dobrá propaganda, je šitá na mieru prostrediu. Je otázne, keby sme si teraz mali vyslovene analyticky, technicky vystopovať každý jeden z tých príbehov, alebo tak slovo nemám úplne rád, naratívov z tých príbehov, že kto ich začal šíriť. Neviem, že koľko z nich by sme dokázali vystopovať k priamo, povedzme, nejakým ruským hlavnoprúdovým médiám, lebo aj to sa do nejakej miery určite deje. A koľko z nich by sme dokázali vystupovať k aktérom, ktorí fungujú ako proxy tej ruskej propagandy, a proste bolo to uvarené doma. Lebo naozaj, akože najlepšie sa tá propaganda varí tým, ktorí to prostredie poznajú najlepšie, a to sú tí slovenskí pomáhači, tí takí tie tváre tej dezinfoscény, ktoré tu máme, tí dezinfluenceri, ak chcete. A som ešte nepočula dezinfluenceri. Nechcem ich menovať zbytočne, ale proste všetci ich poznáme, sú to také tie stálice tej dezinformačnej scény. Dneska už je napríklad kandidáti do Európskeho parlamentu, alebo priamo členovia vlády, niektorí. Je to realita, s ktorou dneska musíme existovať. Dobre, ale ako vlastne na ten atentát na premiéra Roberta Fica zareagovala ruská propaganda? Čo ste si všimli? No, neviem, či to volá ruská propaganda v tom kontexte tejto otázky, ale je to jednoducho tá dezinformačná scéna, ktorú tu máme. Hej? Lebo naozaj, že niektoré veci už sú pochádzajú priamo z tej domácej produkcie. A neviem, či sa to ako, či to je poctivé volať to, že ruskou propagandou. Každopádne sú to nejaké nepravdivé príbehy, ktoré sa šíria tými kanálmi, ktoré tradične propagujú, povedzme, ten ruský zahranično-politický záujem. Hej. To by bola taká poctivý opis tých ľudí. Jasné, akože máte tu celú tú plejádu tých rôznych príbehov od prepojenia útočníka alebo útočníkovej manželky na Ukrajinu, prepojenie toho, ten hlavný narratív, ktorý vlastne do prostredia, a tú šancu si teda nenechal ujsť podpredseda parlamentu a strany Smer, hneď asi možno, že do 2 hodín na pôde parlamentu obvinil zo šírenia hejtu a nenávisti práve hlavnoprúdové médiá, tak to je ten druhý, alebo teda možno aj prvý, akože hlavný narratív, to všetko je vina médií, lebo vy ste štvali tu a bičovali tu tie emócie a tú nenávisť voči politikom vlády. To je druhý, potom ten ukrajinský uhol, samozrejme uhol politickej a názorovej opozície, čo je v kontexte blížiacich sa alebo už za rohom čakajúcich volieb do Európskeho parlamentu pomerne akože zrozumiteľný messaging. A už sa to vlastne aj pretavilo do prvých prieskumov, kde vládna strana získava viacej ako dlhodobý favorit volieb. Čiže toto by som ako tento posledný uhol by som asi naozaj neoznačil ako ruskú propagandu, ale jednoducho politickú komunikáciu, z ktorej sa oni akože, áno, legitímne snažia vyťažiť čo najviac. A chcel by som sa na tomto mieste jasne vyvarovať toho, aby sme za vyslovene ruskú propagandu označovali čokoľvek, čo hovoria politici, napríklad s ktorými nesúhlasíme. Lebo toto je veľký problém aj toho demokratického spektra alebo tých názorových oponentov súčasnej vládnej koalície. A jednoducho musíme nájsť spoločnú cestu a spoločný dialog aj s ľuďmi, s ktorými nesúhlasíme. A šírenie, akože, alebo keď sa teraz, povedzme, vládna strana snaží politicky zo situácie vyťažiť, nebudem to hodnotiť morálne, ale politicky je to úplne legitímne. Spojenie s cudzím vplyvom alebo nejakými akože ruskými dezinformáciami to naberá iba vtedy, ak vieme preukázateľne povedať, že nejaký z tých aktérov je buď dlhodobo prepojený akože na toto prostredie, alebo niektorá z tých informácií z toho prostredia pochádza.
Ja som sa pýtala aj v tom kontexte, pretože aspoň z toho, čo napísal kolega Vladimír Šnídl, tak tá ruská propaganda napríklad prirovnala Roberta Fica k Martinovi Lutherovi Kingovi, takisto ruská rozviedka tvrdí, že za ten atentát môžu, teraz to ocitujem, globalistické totalitno-liberálne elity. Čiže či takýto narratív ste zachytili? Keby toto bol povedal napríklad, to je presne o tom, že my musíme jasne oddeliť aktéra od toho narratívu alebo toho príbehu. Ak by to povedal, ja neviem, na tlačovej konferencii neznámy alebo menej známy poslanec nejakej, ja neviem, vládnej strany, hej, že niekto, kto nebol nikdy spájaný s tým, že by nejakým spôsobom propagoval Rusko alebo jeho záujem na Slovensku, vtedy neviem, či sa dá hovoriť o ruskej propagande, pretože je to, je to precedens. Áno, mohol to niekde čítať, mohol mu to niekto povedať, že OK, teraz máme tu nejaký mediálny briefing a teraz ty budeš hovoriť toto, ty budeš hovoriť toto a ten, ktorý vedie tú poradu stranickú, tak to proste čerpá z tých ruských médií alebo z tých ruských sociálnych médií alebo teda vyslovene tých televízií, ktoré tam bežia. Ale proste povedať to nevieme. Na druhej strane, ak to bude hovoriť nejaký politik, ktorý je dlhodobo spájaný s tým, že propaguje ten ruský záujem a používa ruskú propagandu v svojej politickej mobilizácii alebo komunikácii a povieme, že presne ako tie narratívy, ktoré ste vymenovali, že pochádzajú priamo z kuchyne tých ruských hlavnoprúdových štátom sponzorovaných médií, tak to je jasné prepojenie. Oni si to proste takto vyhodnotili, že toto je komunikácia, ktorú chcú používať. Áno. Oni sa tým pádom stávajú hlasnou trubou ruskej propagandy. Čo si myslíte o tom, že vrcholní predstavitelia koalície chodia diskutovať k dezinformátorom a internetovým agresorom, ako je napríklad Daniel Bombic? No to prepojenie práve v úvodzovkách spravodajskej alternatívy je už naozaj že absolútne. To som spomínal na začiatku. Tam už by sme sa nemali čudovať, že k takýmto spoluprácam dochádza. Možnou zaujímavosťou by bolo povedať, že ako tieto spolupráce vznikajú. Oni vznikajú... Ja to v podstate akože poviem, že Daniel Bombic, on pravidelne spolupracuje s kandidátkou Smeru do eurovolieb Juditou Lašákovou a v podstate k tomu Bombicovi chodil diskutovať aj Robert Kaliňák, bol tam poslanec Erik Kaliňák a v podstate Robert Kaliňák po atentáte opakovane vyzýval spoločnosť na zmier. Ale je podľa vás možné, aby došlo k zmieru, keď vedúci vládni činitelia budú chodiť práve do takýchto diskusí k internetovým agresorom? Ja si myslím, že no takto. Dôležitá vec, ktorú v dezinformáciách a hybridných hrozbách neustále musíme opakovať a niečo, čo nám neustále z tej debaty chýba, pretože si to keby nechceme, ja neviem, uvedomiť, pripustiť, alebo o tom nechceme hovoriť, pretože to vnímame ako potenciálne horúcu tému, je ten politický element. Pretože dezinformácie, oni sú iba technickým prostriedkom k dosiahnutiu politického vplyvu. Bez ohľadu na kontext, bez ohľadu na krajinu, bez ohľadu na to, či sme v horúcej vojne, alebo sme v mieri a dochádza tu naozaj k tomu hybridnému pôsobeniu. Účelom týchto spôsobov komunikácie alebo práce je jednoducho dosah, zvyšovanie svojho vlastného politického vplyvu alebo dosahu. Hej. Dezinfo sú technické nástroje, tak ako kliešte, kladivo, klince a neviem, pílka na to, aby ste postavili nejaký dom. To, že ich niekto používa, je naozaj, že na ňom. Ja som práve zabudol vašu otázku, takže to budeme tiež musieť stihnúť. Sorry, do štúdia. Či je možné, aby došlo k zmieru, po ktorom bol aj dobre. Robert Kaliňák, keď budú takto otvorene chodiť k rôznym internetovým agresorom a v prípade Daniela Bombica aj k antisemitom? Myslím si, že oni stoja teraz a práve ten politický rozmer je dôležitý, aby aspoň v tej mojej analýze tej situácie aj v kontexte toho deklarovaného zmieru, ktorý vidíme, že sa minimálne teraz z úst ministra obrany a ministra vnútra akože je pomerne silným príbehom týchto dní. Zároveň vidíme, že ostatní koaliční partneri alebo iní členovia rovnakej strany si tú servítku pred ústa dávajú už menej.
a môžeme sa nazdávať, že prečo? Že či to je jednoducho, či oni vychádzajú v ústretí tomu, naozaj ja si myslíme, autenticky silnému, silnej požiadavke alebo poptávke zo strany spoločnosti, ktorá je šokovaná naozaj tým, čo sa stalo premiérovi. A oni iba keby vychádzajú v ústretí tejto požiadavke a či sa to vráti do toho akože normálu, k tej retorike business as usual, ktorú poznáme aj z úst vládnych predstaviteľov alebo teda predstaviteľov vládnej koalície. Alebo je to stratégia, ktorú skúšajú, či funguje a možno, že si ju aj osvoja. Pretože ako dneska, alebo včera napísal vo vašom mimochodom newsfiltri Filip Obradovič, že je to varenie žaby. Čiže všetky tie politiky, ktoré mali vlastne naplánované a pomerne otvorene deklarované, sa teraz vlastne môžu a vlastne aj sa príjmajú v tichosti, bez škandálov, bez nejakej horúcej retoriky okolo, bez toho, aby niekto riešil, ktorý z politikov čo škandalózne povedal. Hej. Je to možno veľmi efektívny spôsob, ako tie politiky dokázať implementovať bez väčšieho odporu spoločnosti. Je to niečo, čo sa môžeme nazdávať. Hej, naozaj, nasledujúce dni ukážu, že či to vládni predstavitelia myslia vážne, alebo sa naozaj jedná iba o nejakú stratégiu. Je podľa vás potrebná regulácia sociálnych sietí? Ja sa to pýtam aj preto, lebo naozaj už pár hodín po tom atentáte prišiel predseda SNS Andrej Danko s tým, že chce zriadiť ten Národný mediálny úrad, ktorý by mal prísnejšie kontrolovať médiá, ale teda aj sociálne siete ako Facebook alebo YouTube. Zatiaľ nevieme podrobnosti, ako by to malo vyzerať, ale aký je váš názor? Vládne strany dlhodobo hovoria o tom, že Slovensko stráca suverenitu, že stráca tú národnú suverenitu. Oni radi rámcujú svoje stranické politiky do toho obrazu, že my sme štát, my sme národ. Útok na nás v politickej rovine, teda nemyslím teraz ten fyzicky na premiér, ale útok na nás, spochybňovanie našich politík, je útokom na národ, je útokom na štát. Hej, to je nezmysel. Každej demokratickej spoločnosti štát sú jeho občania a vládne strany sú de facto v úvodzovkách služobníci, alebo teda tí zvolení reprezentanti, ktorí slúžia tým občanom. Oni nie sú štát, oni sú tam na našom mieste a my sme štát. Hej, o tom je suverenita. Oni tú suverenitu ale teda predávajú práve v tom pláštiku, že suverenita alebo strata suverenity je čokoľvek, čo škodí našemu politickému alebo stranickému záujmu. No a potom v literatúre existuje niečo, čo sa volá interpretačná suverenita, čiže to, akým spôsobom iní hráči, média, občianska spoločnosť, politická alebo názorová opozícia, vysvetľuje alebo spochybňuje naše politiky. A na to, aby ste dokázali tú svoju ako tú interpretačnú suverenitu maximalizovať, potrebujete eliminovať tie konkurenčné hlasy. Tak treba vnímať aj snahy napríklad SNS získať kontrolu nad Slovenskou televíziou, alebo teda RTVS, rovnako aj ten nový návrh zákona, kde by, ja som ho zatiaľ nečítal, ale tak zrejme tam ide o to, aby mal štát nejaké páky na médiá, ktoré nejakým spôsobom spochybňujú práve politiky vládnych strán. Čiže vnímam tie snahy ako pomerne jasný zámer nejakým spôsobom solidifikovať moc, respektíve vplyv na konkurenčné hlasy, ktoré v konečnom dôsledku zneisťujú práve elektorát vládnych strán. Dobre, ale aké sú možnosti Slovenska, aby nejakým štýlom ovplyvňovali Facebook alebo YouTube? No, žiadne, pretože už sme to hovorili, vlastne tá Meta, ktorá riadi Facebook a riadi Instagram, a potom YouTube spadá pod Google, sú proste gigantické korporácie, ktoré majú tie centra alebo tie hlavné stany na opačnej strane Zemegule
a náš nejaký národný regulačný rámec nemôže vôbec nič. Pretože oni povedia, no tak to nebudete používať a môžete tak akurát zavrieť dvere aj za sebou. Pre nich je náš malý trh absolútne nezaujímavý. Čiže nemáme žiadnu vyjednávaciu pozíciu v takejto situácii. No preto tu máme Európsku úniu, preto tu máme zákon o digitálnych službách, ktorý bol schválený nedávno. A skrze neho nejakým spôsobom môžeme vyžadovať nejakú úroveň transparentnosti, nejakú úroveň spolupráce od tých digitálnych platformiem. Ale zďaleka nemáme a ani skrze ten zákon na tie platformy také páky, aby sme dokázali zastaviť napríklad šírenie vojenskej propagandy. Ja to už volám vojenská propaganda, lebo de facto Rusko vedie horúcu vojnu v Ukrajine a má úplne jasne čitateľný záujem svoj politický vplyv, či už skrze ozbrojený konflikt, alebo iným spôsobom preniesť aj do Európy. A napriek tomu, paradoxne, a to je proste naozaj bizarná situácia, my riešime stále to, že šírenie propagandy je otázka slobody slova. Ja som naozaj že veľkým zástancom slobody slova. Napríklad si myslím, že tá diskusia o tom, že slovenskí influenceri pred prezidentskými voľbami jednoducho propagovali už teraz zvoleného prezidenta Pellegriniho, bola absolútne legitímna. Nech každý človek slobodne vyjadrí svoj politický názor, veď to je súčasť zdravej demokratickej diskusie. Ale pokiaľ my vieme preukázať, či už z otvorených zdrojov alebo zo zdrojov našich spravodajských služieb, že niektorí z tých aktérov v tom informačnom priestore tak robí s pomocou, ale nech už je akákoľvek, s prepojením na zahraničné spravodajské služby, tak toto už nie je predmetom diskusie o slobode slova. A je to predmetom o ochrane našich bezpečnostných a obranných záujmov. No a to je niečo, čo je výsostne politická diskusia a otázkou politickej dohody. Čiže toto, ja si myslím, že už sme za zenitom, aby sa napríklad Európska únia dokázala na niečom takom zhodnúť a premietnúť to do práve takéto európskej legislatívy. Čiže my síce máme skrze tú DSA, ten zákon o digitálnych službách, nejakú mieru transparentnosti a vynútiteľnosti pravidiel, ale netýka sa to práve šírenia dezinfo a propagandy. Ja na to nadviažem, lebo s tými sociálnymi sieťami súvisia aj prípady, kde ľudia buď schváľovali atentát, alebo naopak sa vyhražajú politikom smrťou či násilím. Minister vnútra Matúš to je heštok hovoril, že polícia aktuálne preveruje stovku takýchto prípadov. Je to podľa vás tak, že polícia teraz vníma citlivejšie takéto vyhrážky na internete, ako to bolo predtým? Mňa by potešilo, ak by o incidente, o pokuse o atentát na Roberta Fica informovali inštitúcie, ak by o jeho zdravotnom stave informovala nemocnica, ak by o našej bezpečnostnej situácii informovali bezpečnostné zložky. Ale o všetkých týchto dôležitých aspektoch dnešných dní informujú politici, ktorých reputácia, čo sa týka dôveryhodnosti, okay, rezonuje v nejakej časti populácie, veď koniec koncov je to najsilnejšia vládna strana, ale nie u všetkých. Hej. Čiže pre mňa je to problém. Ale je to teda tak, že tá polícia vníma teraz citlivejšie tie vyhrážky na internete, ako to bolo predtým? Máte pocit, že sa tomu začali viac venovať a ako to povedzme pred pol rokom, rokom, keď naozaj ľudia upozorňovali na to, že sa im niekto vyhráža alebo že sú takéto schváľovacie komentáre? Jedna vec je, že čo polícia chce robiť. Druhá vec je, že čo umožňuje náš legislatívny rámec. A tretia rovina je, že do akej miery to máme vnímať ako nejakú politickú deklaráciu ministra vnútra, tuším to bol, ktorý či naozaj taký pokyn vydá alebo nevydá, to neviem, lebo takýchto politických deklarácií tu už bolo a nie len teda od nich, ale od všeobecne politikov, či už minulej vlády alebo ešte tých pred ňou. Ja by som bol veľmi rád, ak by sa vynúcovali platné legislatívne pravidlá a zákony. Ale to sa proste nerobí, pretože, ako mne povedal raz jeden seniorný vyšetrovateľ, že ja tu 20 rokov riešim vraždy, čo sa ja tu budem babrať s nejakým Facebookom. Čiže treba ako keby brať do úvahy aj tie štrukturálne možnosti
tých orgánov činných v trestnom konaní, bez ohľadu na nejakú politickú proklamáciu ministra, ktorý je momentálne teda na stoličke ministra vnútra. Ja by som bol naozaj rád, ak by sa vynúcovali tieto pravidlá, alebo vlastne zákony, ktoré platia na Slovensku, však máme tu napríklad šírenie poplašnej správy a rôzne iné paragrafy v rámci trestného zákona, ktorý platí naozaj na celé politické spektrum. Hej, že nebávame sa len o tých ľuďoch, ktorí želajú súčasnému premiérovi smrť, ale bávame sa aj o tých ľuďoch, ktorí ho dlhodobo, už pomerne akože 10 rokov, a je toho na internete, že hrozne veľa, a sú ľudia, ktorí to zbierajú, napríklad teda Jan Benčík konkrétne má toho, že komplet celý archív, hej, že a prečo toto polícia neodstíhala nikdy? Alebo teda nejaké naozaj, že vyslovene iba nejaké okrajové prípady. To nie je výčitka polície, lebo akože tam samozrejme môžu mať nejaké objektívne obmedzenia, ale je to skôr reflexia na tú slovenskú realitu, že tieto veci sa riešia minimálne. Ešte čo sa týka tých hybridných hrozieb a ruskej propagandy, tak presne v deň útoku, len teda pár hodín pred tým, ako sa uskutočnil atentát na Roberta Fica, bol v parlamente na rokovaní ruský veľvyslanec Igor Bračikov a rokoval s predsedom branobezpečnostného výboru Tiborom Gašparom a mali sa venovať kybernetickej bezpečnosti. Ako to vnímate? Včera v inej diskusii sa ma niekto spýtal na najbizarnejšiu dezinformáciu, ktorú si pamätám, tak uviedol som tento príklad nie v kontexte, že je to dezinformácia, ale že je to naozaj akože bizár posledných dní, ktorý by som asi nevymyslel, ak by sa skutočne nestal. A teraz prečo? Spomínali sme, že pár dní predtým museli evakuovať školy, napríklad niektoré, že de facto tie deti museli odísť z tých škôl, niektoré boli iba prehľadané, skontrolované na nejaké výbušné zariadenia a pár dní k tomu boli nejaké informácie a nakoniec sme, alebo teda štát povedal, že došlo ku kybernetickému útoku a tým pádom diskusia uzavrená. My sme sa vlastne nedozvedeli, kto za tým útokom mal stáť, že či sa máme ďalej bať, alebo rodičia toto majú nejakým spôsobom ďalej riešiť. Čo tie deti, ktoré boli evakuované, už sú dosť staré na to, aby nejakým spôsobom vedeli pracovať s nejakým akože hodnoverným vysvetlením. No, že krátky akože sumár z tohto incidentu je, že dostali sme tú pečiatku, že kybernetický incident a stačí. Hej. Ja som nemal ten pocit, že ako rodič som bol upokojený, že štát má situáciu pod kontrolou. No a pár dní na to sa stretne predseda branno-bezpečnostného výboru, otec de facto šéfa slovenskej tajnej služby, s nitkoťaháčom ruských spravodajských služieb na Slovensku a majú diskutovať o kybernetickej bezpečnosti. My sme dokonca nevylúčili, že za tým útokom mohol stať aj štátny aktér, ktorý si napríklad týmto útokom mohol monitorovať schopnosť ozbrojených zložiek reagovať, či testovať ich reakcie, schopnosť, alebo tie meké ciele, akým spôsobom sú zabezpečené. My to vlastne nevieme vylúčiť, lebo nikto nám to naozaj nevysvetlil. Zatiaľ čo, po atentáte na premiéra počúvame pomerne akože detailné informácie z vyšetrovania o tom, že neviem, máme tu nejaké podozrenie, že ten útočník nebol sám. Hej, že ako toto upokojí tú situáciu? No, hovorím, upozorňujem skôr na ten level toho detailu, že kým vlastne po tom atentáte sa dívame na to, že obaja ministri zdieľajú akože detailnejší pohľad na to vyšetrovanie, pri tom údajnom kybernetickom incidente vlastne sme sa nedozvedeli nič. A potom tu máme takéto rokovanie priamo na pôde Národnej rady. Áno. Čiže toto ja považujem za nielen bizarné, ale aj za tak jednoducho keď potom príde pán Gašpar mladší alebo starší na nejakú tlačovú konferenciu a snaží sa upokojiť situáciu alebo nejakým spôsobom hodnoverne vyložiť nejaké informácie,
Ja sa obávam, že akože pre mňa, bez ohľadu na ich, povedzme, minulosť, čisto týmto jedným rokovaním, čisto týmto jedným spôsobom, alebo to, týmto verejnou deklaráciou, kto sú naši partneri, napríklad pri zabezpečovaní, alebo teda pri zaručovaní kybernetickej bezpečnosti, naozaj nevzbudzuje to vo mne dôveru. A každý z tých verejných činiteľov, ktorý chce upokojovať situáciu, musí byť dôveryhodný aktér. Ja mám pre vás ešte teda jednu takú zaujímavú informáciu, ktorá sa tiež objavila ešte pred atentátom, a to je to, že ministerstvo kultúry chce viesť nový projekt mediálnej výchovy alebo teda kultúry na školách, ktorý by mal riadiť generálny tajomník služobného úradu ministerstva Lukáš Machala, ktorý by si napríklad vo verejnoprávnej RTVS vedel predstaviť diskusie aj so zástancami plochej zeme. Takisto vieme, že je to známy fanúšik konšpiračných teórií, napríklad o iluminátoch alebo o chemtrails. Čiže čo vy na to? Nemyslel som si, že sa dožijem dňa, kedy toto budem musieť komentovať. Tak skúste mi to komentovať iba jednou vetou a pôjdeme ešte k jednej otázke. No, keď by toto mal byť povinný predmet na škole, kde chodia moje deti, tak na ňo chodiť nebudú. Stačí takto? Akože tak... Znovu sa dostávame proste do toho levelu úplného bizáru, že namiesto toho, aby sme budovali odolnosť slovenských občanov tým, že im budeme dávať spôsobilosti, ako sa stavať výzvam 21. storočia, napríklad tým digitálnym výzvam, tak ich budeme školiť na základe nejakých predloh pochádzajúcich z dielne pána Machalu. Akože my ideme, nie že by sme išli dopredu, veď my kráčame akože priamo čiaro dozadu. To je jedna z tých politík, ktorá nás akože dostáva, že úplne že preč od sveta faktov a vedy. Ešte na inú tému, keďže nás čakajú eurovoľby a v podstate silné dezinformácie sa vždy objavujú práve pred voľbami. Napríklad pred tými poslednými parlamentnými voľbami sme boli svedkami deepfake videa medzi predsedom Progresívneho Slovenska Michalom Šimečkom a novinárkou Monikou Tódovou. Z vášho pohľadu sú voľby do europarlamentu pre dezinformátorov a dezinformačné médiá zaujímavé? Každé voľby sú zaujímavé pre dezinfo a pre propagandu, pretože propaganda tu bola dávno predtým, ako boli voľby. Propaganda je tu dávno predtým, ako existujú národné štáty. Propaganda vznikla v čase, kedy bola vojna úplne na dennom poriadku, či už teda medzi krajinami, alebo neviem, klanmi, kráľovstvami, medzi nejakými cirkevnými skupinami a inými ľuďmi. Stáročia, tisícročia dozadu v starovekom Grécku, môžeme ísť tam do Sparty a Peloponeských vojen, hej, že aj tam boli asymetrické a hybridné operácie a takisto aj tam bola propaganda. Ale dneska v Európe, kedy vlastne štáty Európskej únie primárne teda, keď sa môžeme baviť o nich, medzi sebou už vojny nevedú, tak tá propaganda, ktorá je znovu len tým nástrojom a má tých ľudí motivovať do nejaké akcie, tá akcia stále bola útok, obrana. Tak dneska sú to voľby. Lebo propaganda nie je propaganda, pokiaľ tých ľudí neženie do nejakej akcie. A tá akcia je v dnešnom kontexte práve hodiť to do tej urny politickej strane alebo hnutiu, ktoré zastáva záujmy toho aktéra, ktorý tú propagandu šíri. To nie je zase úplne že zložité, to nie je jadrová fyzika naozaj, akože tie mechanizmy sú veľmi jednoduché. Vy ste za bývalej vlády pôsobili ako poradca ministra obrany pre hybridné hrozby. Čo sa teda na Slovensku podľa vás musí zmeniť, aby boli ľudia odolnejší voči dezinformáciám? Keď som nastupoval na ministerstvo obrany, myslel som si, že už sme dospeli do bodu, kedy sú politici dostatočne osvietení na to, že chápu, v akom svete žijeme, že chápu, že hybridné hrozby sú absolútnou prioritou obrany štátu, že sú otázkou celospoločenského prístupu k obrane štátu, pretože dneska obrana nespočíva len vo fyzickom zabezpečení toho priestoru, ale aj v tom kognitívnom zabezpečení priestoru. A dneska, keď naši rodičia mávali tie cvičenia na škole, že hádzali tým gumovým granátom a strieľali do vzduchovky, tak dneska tá obrana spočíva práve v rozvíjaní kritického myslenia napríklad alebo mediálnej gramotnosti. A my sme zase som stratil niť. Čiže čo by ste vy odporúčili, alebo akým štýlom by mali byť Slováci odolnejší voči dezinformáciám? Čo by sa muselo zmeniť na Slovensku, aby sa tak stalo? Jasné.
Ten môj predpoklad, že napríklad aj môj minister alebo teda jeho vláda bude dostatočne osvietená na to, aby sme dali tým politikám relevantné rozpočty a venovali jej, alebo oni sami im venovali aj dosť svojho politického kapitálu. Tam som sa hlboko zmýlil, lebo nakoniec sa urobilo oveľa menej, ako sa hovorilo, že sa urobí. Čiže Jaroslav Naď vás tomto sklamal? Áno, jasné. Pretože naozaj my sme deklarovali hrozne veľa a nakoniec neinvestovali sme do tých politik, že vôbec nič. Ako finančne, ako štát. Hej, naozaj, že tie všetky tie politiky boli bez vplyvu na rozpočet de facto a útvary, ktoré sa po krajine pootvárali a potom boli tak pomerne nahlas a vulgárne demontované novou vládou, mohli vzniknúť len kvôli európskemu projektu. To znamená, že inými slovami, medzi rokmi 2020 až 2023 Slovenská republika do boja proti hybridným hrozbám neinvestovala ani euro. No a to je problém. Čiže čo teraz môžeme robiť? Hej? Jediné, tak ideálne, keby štát dokázal nejak relevantne odpovedať na tú výzvu, ale to už dneska sa nestane, pretože práve ten prienik, o ktorom sme hovorili, je tak silný, že neočakávam, že štát nejakým spôsobom zasiahne proti tomu. Naopak vidíme ruského veľvyslanca rokovať o kybernetickej bezpečnosti. Napríklad. Dobre, a tak z pohľadu bežných ľudí, čo môžu... Občianska spoločnosť. To je presne to, čo nám ostáva. Ostávajú nám silné organizácie občianskej spoločnosti. A nielen oni. Ostáva nám aj občiansky aktivizmus, ale nielen to. Každý, kto chce vidieť túto krajinu v rodine krajín, ktoré si ctia princípy právneho štátu, liberálnej demokracie, otvorenej spoločnosti, inkluzívneho občianstva a ja neviem, západných hodnôt Európskej únie alebo našeho členstva v Severoatlantickej aliancii, môžu urobiť svojim malým kúskom práve niečo k tomu, aby naša spoločnosť bola viacej súdržná. A hovorím, že môžeme to robiť od toho najvyššieho levelu, kde organizácie, hej, nejaké mimovládne, expertné, povedzme, navrhujú politiky alebo robia projekty a programy, ktoré majú pozitívny vplyv na, ja neviem, kultúru, bezpečnosť, komunitné vzdelávanie, komunitný život, ale môžu to robiť napríklad aj jednotlivci. Keď si vo vašom, ja neviem, paneláku vezmete susedové deti a odnesiete ich do lesa na prechádzku a ukážete im zvieratka, pokiaľ je to napríklad, pokiaľ ste, ja neviem, fanúšik prírody, tak už tým sa formuje nejaká komunita, pretože my sme tak rozdelená spoločnosť, tak si navzájom nedôverujeme, že akokoľvek sa pričiníte aj v nejakej malinkej lokálnej komunite o to, že sa ľudia odpoja od sociálnej siete a začnú sa navzájom zhovárať, tak už tým vlastne prispiejete k tomu, že tá spoločnosť bude viacej kohezná, ľudia si budú navzájom dôverovať. No a tam, kde začína dialog, tak tam končí propaganda. Hovorí bezpečnostný analytik a odborník na hybridné hrozby Viktor Brajner. Ďakujem, že ste si našli čas a prišli k nám do štúdia Denníka N. Ďakujem, pozdravujem všetkých divákov a poslucháčov. Zároveň ďakujem poslucháčom za pozornosť a teším sa v ďalších častiach podcastu v redakcii.